ľudia, ja vás zdravím ešte na videa a dneska som tu spoločne s Tadom. Ahojte! A ideme si dať súťaž stavaciu, že kto stáva lepšie. Tak súťaž do konca a zistíme, kto teda je lepší stavaní. No a vlastne budú to 3 kola, máme na to prvé 5 minút, potom na to ďalšie 10 a potom 20. Ideme si vylosovať z tejto tu veci nejaké téma, tak môžeme asi vylosovať. A je to... Čo? Škola! No A to je fuj. moja slabina. Hej, to je najhoršie. Dobre, tak idem dole a idem stavať. Tak Ok, 5 tak minút. poďme to. Dobre, pripraviť pozor, poď. Ok, let's go. Ok, musím robiť niečo rýchlo. Niečo random. A kde sú nejaké briky? Ok. Ok, zatiaľ to vypadá veľmi nádherne. Teraz strechu. Ok, teraz dáme lavice. Nech to vypadá aspoň ako škola. Nejaké väzenie. Trošku. Tabulu. Ok, teraz dáme Posledných dvere. 57 sekúnd. O ne, Ojojoj. Ja to asi stíham, dúfam, že to stíham. nestiam nič. Ja to stíham, dal som si záležiť na intre a dal som si záležiť aj akože na vonkajšku, akože za mňa som to stiel dobre, no. Ok, tak ja som myslela, že nič. Sa bojíme, že ako to zhodnotíš. 46 sekúnd, Ne. 22 sekúnd. Osem, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, koniec. Ok. Tak to je že No. hrozné. To... Tak ideme najprv k tebe. Ok, no tak poď. Fú, akože, ježi, aká tu máš? OK, toto vyzerá dobre. Tabule, lavice, je to také 5 korunové a moc nestiahla, ako vidím. Ani Neboli podlahu. neboli financie. No jasné. Tak dal by som ti takých, ako za tých žiakov, ale fajné lavice a strecha, dobre, tak takých fajných, no. Aha, tabula vytrice, dobré. Okay. Tak, dobre, tak za to by som dal takých, jo. Tak za to by som dal tak za to je také monitor, tak za to by som dal takých fajných asi tak 40, no. Pekné, dobre, no. Let's go. Ok, poďme ku mne. Sad mi to nejako ohodnotíš, takto, kde si, tu si. Takto to vyzerá taká drevinica, som sa snažil takú starú, dávnu školu, takže podonútra. Ja som sa s tým vyhral troška, ako vidíš. Okay. Je to také nižšie, lebo som nestíhal, dal by som to vyššie, ale inak ako takto to vyzerá celkom. Jednako, vypadá to pôjde, len vypadá to skôr ako kostol. No, ja som nestíhal, tak no. Ja som dal tabulu, ja som mal aj plne postaviť ten stôl, učiteľ takto, ale ja som videl, jak to nízke a ja som nemal ani strechu vtedy. Tak som rýchlo sa na to vykašľal a išiel som robiť strechu. Ok, no ale fakt to ako kostol. Ok, no ale lavice, oni to budú písať reálne na tomto, no ok. Nevadí, tiež neboli financie, ako vidím. Neboli, no. No, ako, ale máš podlahu. No. Ok, strecha je krásna. Toto musíš oceniť, tieto toričky, tie sú také krásne, symetrické, to je nádhera. Áno, vôbec nezhorí ten dom od toho, či v škole. Nie, čo si. Dobre, tak koľko tomu dáš? Uha, ako, toto tu je, ok, no, býva to krásne. No. Keď si to musím porovnať. Radšej. Ok, no tak moje vypadá viac ako väzenie. No. Mám tam dokonca aj ľudí. Mám tam aj lavice, na ktoré sa dá písať. A je tam tiež lavice, na ktoré sa dá písať. Na ktoré sa nedá písať, to sa nedá písať. Aj dá, pozeraj, prídeš, sadneš. Pani učiteľka, počkajte, ja si sadnem, tak sadol som si, vidíš to? A píšem, tu tak máš taký kolík, či čo to je, tam si chceš zošiť a ideš. Ani sa nepostavíš na stoličku, ok no. No postavíš, aha, takého z boku pôjdeš a... Ale nepostavíš sa úplne, musíš mať shift. Ja aj to hej, lebo... Tak nič, no. No, tak za toto dávam 3,5. OK. Tak poďme si to zbúrať a poďme na ďalšie. OK. Tak môžeme losovať teraz ja? OK, tak ideme losovať.
Okay, a čo to je? Memečko. Memečko! Nice. OK. No, takže ja dám časovač a ja hľadám nejaké memečko. Ja už viem. Dobre, mám. Oh shit, počkaj, Nebude to úplne memečko asi, ale uvidíme, čo na to povieš. OK, asi môžeme. OK, takže zapínam za 3, 2, 1, let's go. OK, tak začala súťaž, ideme urobiť memečko. Ideme urobiť také psie memečko, ako keby. Také jedno, také veľmi dobré memečko. Ja mám dvojklikovú myš, ona. Toto je veľký špatný, toto je veľký špatný. OK, tak, ten idem urobiť teda toho psa, on je taký žltý skôr. Prečo to je také veľké? Tak. Teraz je taký ako keby čumák. Je nice. Teraz také tie okuliare. No to je krásne. Si dáme trošku tohto. To je nice. To je hrozné. Dáme uši. OK, no ja si myslím, že to je krásne. What the fuck, to čo je? OK, no. Že dáme Dogecoin. Toto je coin poriadny. Ok, dáme žltú. Nech sa to ladí. Neviem, ako sa píše, tak sorry. Dogecoin. Sorry, ja fakt neviem, ako sa to píše nejak tak asi. Ok, dáme ešte glow asi. Glow. Nice. Nice. Let's go! Ok, toto je krásne. To je krásne. Let's go. Ešte dáme takto zozadu. Nech to má nejaký objem, ale máme asi ešte čas. Nice. Posledná minúta. Ok, posledná minúta. Ok, ja si myslím, že to je dobré. Niečo, čo je... OK, ale to je krásne. Posledných 27 sekúnd. Ja už to asi mám, no. To je hrozné. Ako keby, že narazil do steny, what the fuck? Bruh. OK, no. OK, no. Toto bude zaujímavé ešte. Toto bude zaujímavé. 4, 3, 2, 1, koniec. Tak Kajla, môžem sa odmutovať? OK, nice. Teraz ideme prvé k tebe, áno? OK, no, neviem, či ste Ok. tak... Také memečko, ale to je ten tung sahur. To je ten tung sahur z hry. Jak máš také hry, normálne ja som napísal memečko a mne napísal, že meme a že akože memečko toto mi tam ukázal, tak som si zobral tung sahura. Really, nigga? To A to je čo vlastne, je? že toto vlastne tieto pačky si nevšímajú, ale to je taká, ako keby je taká, jak to povedať, to je taký ozobený zub, či čo to je. Tunak máš potom vlajku akože cieľ a tunak je tung saur, že bacha, že sa ti blíži do cieľa, že neutekaj, to je tá palica a tie ostrovy som to robil tak krajšie, aby to tak nejak vyzeralo. Toto si spravil za 10 minút, áno? No, Dobre, no. A ja to som čo? snažil. To je hrozné. To je hrozné. To je dobré, nie? Hrozné. Dobre, koľko tomu dáš? 2 z 10, to akože sorry, ale to čo je? To je umenie, hej, ty nevieš čo je umenie, no dobre, ty si ma naštval, idem k tebe. No poj. No, tak, akože, jak si spravil ten jak si spravil ten obrazok? Som nemalovala, vieš čo? Jasné. To sú nejaké nové obrázky, alebo? Hej, ale to je starý. Ale hej. To je z toho filmu Zaujímavé. Minecraftového, to je Dennis. No, akože, krásnych 1 bod z 10. Jasné, ty počuj, ako som povedala. Jasné, nie daj, normálne daj. Vieš, aké to má No. memečko? No a pozri sa na moje memečko, to je mega super. Brother, To je hrozné, to ani ešte memečko nie, moje. to je nejaká minihra na mobil random. Nie, to je memečko. Vyslovene mi ukázal, že to je memečko. To je mečko, ty nevieš čo asi memečko, nevadí. Tak akože... Dobre, tak také 3 z 10, no. Jasné. Dobre, tak 4,5 z 10. Jasné. Dobre. Je to lepšie, ako si mala minulé tú školu. Je No to také vidíš. hafo.
Takže Vieš, čo to je za memečko? no. Doge. A to je Dogecoin. Tak nechám ti tam rezervu, ešte na ďalšie, čo tu bude teraz tretie, posledné. Tak dám ti k tomu taký 5,5 z 10. OK, no, tak 5,5. OK, no, tak ideme vylosovať poslednú tému, na Jej. ktorú budeme mať 20 minút. Let's go. A je to Čo to má? auto. No Aha. nič, no nič. Ja som skončil tam Asi môžeme. 3, 2, 1, poď. OK, ľudia, takže ja idem postaviť nejaké červené auto, absolútne neviem aké. Značku si povieme na konci, lebo neviem absolútne, že čo to bude. Tak povieme nejaké červené auto random. OK, takže začneme asi kapotou. Niečím. Tak, OK, urobím väčšie, tak to 5 kové. Yes, to bude nice. 5 blokové. Teraz máme takto dlhé, nech to je fajne dlhé auto. Zatiaľ to vypadá presne ako nejaké športové auto, zatiaľ to je krásne. Tak určite. Nice. Tu máš nejaké sklo, nejaké dobré, nejaké kvalitné, ktoré udrží veľa nárazov a tak. Nice, takto biele, krásne. Yes, to je ono, to je krásne, yes. OK, urobíme ešte strachu. Najzatiaľ to vypadá veľmi krásne. Wow, to je športové auto. Diem. Máme žlté, nice. Teraz SPZ-ku, nejakú fajnú bielu, áno, to bude dobré. Akú dáme? MC 5. OK, nice. A teraz nejaké kolesa by to asi chcelo. Či je treba kolesa? Ja si dám. Asi to robím so schodou do takého tvaru. Nice. Vypadá to celkom dobre náhodou. Aspoň robí rýchlo druhé. Nice. To je krásne normálne. Športová Toyota. To je Toyota Supra. Diam. Ešte toto, áno. Very good. Very good weather. Nice. Rozdáme takto. OK. Rozdáme takto. Červené svetlo. Tam je SPZ-ku. Počkaj, tam je MC. Toyota. Ok, bude to Toyota. Kto je tu? Dáme Toyotu. Toyota. Výborne. Okay. To je hrozné. Ok, to nevadí. Teraz dáme okienko, počkaj, dáme také čierne, alebo býva to čierne. Si. Počkaj, tuto. Nice. Teraz idem urobiť podlahu. Ok, vypadá to veľmi dobre. Teraz dáme sedačku. Nice, trošku bude levitovať. Počkať, napravíme. Nice. Nelevituje. Bližšie tam. Nice. Lepšie asi. Ok. Dáme tu toto, výborne, a dáme ešte nejaký volant, ale to neviem ako. Volant môže byť asi aj toto. Či? Alebo to bude volant, áno. Let's go. Ok, ešte dáme tachometer. Nice, najlepší tachometer. Dobré. Ešte dáme hore také blbosti, také zrkátko, čo je hore. To dáme ako cedulky, nejaké pekné. Tmavé dajme asi. Ok, ukáž. Let's go, to je dobré. Nice. Teraz dáme zrkátko. Zrkátko môže byť asi biele toto. To je také ako zrkadlo. Či tam dáme, ak sa niekto pozerá a usmieva sa tam. Počkaj, ne. Nice. Wow. Krásne. Nice. Taká to bude kufor. Pekný. Okay, nice.
Teraz tu dáme nejaké tie kufre, čestky a tak. Vám to vypadá asi ako kufor. Dáme tu takto, tieto kufre. Budú levitovať. Nevadí. Dáme tu ešte aj niečo. Nejaké jedlo, akože z nákupu sa ide. Dáme tu chleba. Pečivo poriadne. Yes. Dáme tu veľa chleba. Oj. Tak akože bola zľava v objednutí na chleba. Taká dobrá. Tak, výborne. Je to super. Teraz idem cez dvere, pekne. No, ukáž sa. Wow, to je krásne, to je krásne. Ešte urobíme asi lampu tomu, nech to je také pekné. Tak, lampa, reťaz. I 4. No, to je krásne normálne. Ešte takú antenku, ako býva na aute. Nech ide Radio Express. Počúvate Rádio Express. No yes, to je ono. MC Toyota. Wow. Wow. Ok, tak toto vypadá hrozne čudne. What the fuck? Ok, no, to je také... To je nízke športové, také riadne športové. Ešte tam ale doplníme niečo. Ešte... takto. A ešte vlastne tu býva sklo, nie? Také čierne, hej. Tak, to tu môžeme dať. Takto pekne nech je vidno do kufru. Aký je nákup. Nice, o to každý chce vedieť. Yes. Okay, no wow, to je klasné. Ešte nejaké flašičko dáme, akože to sú dvere. Nejaké čierne. To je čierne. Tak. Počkaj, tu sa otvárajú dvere. No, to bude trošku vyššie, alebo nie. To sa otvára tu. Tak. Sa bude otvárať kufor. No je to ešte výfuk. Tak, výfuk. Dá sa ešte nejako vylepšiť ten výfuk? Počkaj, skúsim s reťazou. Tak. Okay, no. To je výfuk. Hej, to je hrozné. Okay. Ok, toto vypadá dobré, ako taký plyn. Počkaj, ešte dám. Tak to ešte dá sklo, až pôjde. Yes, to je dobré. Počkaj, nie, žiadny dým. To bude oheň. Yes. Počkaj, dáme podľa farby. Čiže pôjde do tmavšej, do svetlejšej. Dáme ešte bielu. Nice. Ty pána, to je Speed Plus, to je naspidované auto. Diam, mal by som robiť asi aj cestu, ale neviem, na Mahave to už nestíham asi. Robím také čiarky. Nie, som to robila krivo. Ne. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Koniec. Ok, let's go. A ideme teraz najprv tebe by som navrhoval. Ok, tak poď. Fúha, akože... Tunak. Mhm. No, ako MC Toyota. OK, tak ako, no, jednoznačne ako 6,5 alebo, no, Hej. ani to nie, Tu je z toho oheň, normálne, taký modrý. Máš to strašne pekné, ako 7,5. 7,5, akože za 20 minút som čakal horšie, ale toto som vôbec nečakal, ako OK. masaker, no 7,5, moje, no tak to moje asi neoceníš, ale nevadí, máš No. aj interiér krásne. No ukáž. Moje, ja som sa snažil. Ale to pekné náhodou. Ja som postavil, tunak máš vlastne bielu verziu a vždycky som sa snažil nech to je inač, takže tunak máš bielu masku a tu máš vlastne s oným kufrom a anténou. Anténa je na radio. Tu máš
To ja potom mám. vlastne, tu máš akože vlastne funkčný motor, ako keby naštartovaný, že Ale to je ide, hej, dobré, tak to je dobré. tak máš výfuk, tu máš zase antenu na rádio a potom máš zase vpredu taký grill, hej, a máš tu aj explicitku akože. A posledne som sa snažil urobiť tak úplne inakšie, tu máš takýto grillec, zrkadla a toto prosím pekne mali byť smerovky, ja už som nestíhal vôbec, lebo som už teraz robil detaily. Dobre, Mali byť smerovky. smerovky, mali to byť väčšie? smerovky, no jasné. ale Musel mali to byť tlačítka smerovky. nejaké. Alebo, ale ja som chcel banner, vieš, aby to bolo Aha, krajšie, len okej, no. ja som nestiel absolútne, to by sa dalo urobiť. No potom to isté a inak každé je troška inakšie upravené. Ako, mne sa to úprimne páči toto. Tak zlaté. No, OK, tak tomu to dávame aj 6 10, to je fakt dobré. jej. Tak nadera, ty máš Okej. 7,5, lebo akože nevedel som, že to bude také dobré, ale OK, ľudia, tak už sme asi na konci videa, pokiaľ sa ešte video páčilo, tak určite nezabudnite like a odber a tu máte na obrazovke, kto vyhral, lebo som to nepočítala, tak tu máte. No zatiaľ, ahojte! čaute!